Tak osobne ešte to nie je ono, lebo dá sa povedať po dlhšej dobe. Ja idem hrať zápas a naposledy som hral v apríli, sa mi zdá. A samozrejme na to sú tie prípravné zápasy, aby sme sa zohrali spolu v peťke a s tímom a pre mňa osobne tiež tak to platí a dúfam, že sa to rozbehne pozitívne a potom v sezóne sa to rozbehne tiež. Tak to už nechám na trénerov, takže hlavne je, aby ja osobne som sa zapojil do tej hry a aby som sa vžil s tímom. Tak vždycky je super takto, keď ste v zahraničí, mať domácich, ale pre mňa osobne už to je nič také nového a ja som zvyknutý, aj keď som sám, takže samozrejme, že ja už berem Čechov ako domácich Slovákov, takže to už pre mňa je nič nového. No, tak dlho to nebolo, lebo už sme mluvili so Stračenom nejakú dobu a sme sa dohodli na nejakých podmienkách a proste to vyšlo, tak som teraz tu. Bylo hodně telefonátů ještě okolo, třeba s Jankem Sikorou nebo s klukama, které trochu znáte, jak ten tým vypadá, co čekat od extraligy? Ja som si iba volal s Mariem a s Bližňákom, takže on ma tak pozoznamoval jaký je to tým a hlavne ja sa poznám aj s Rajnom Holegom, čo sme hrávali v New Yorku spolu, takže niektorých áno poznám z televízie, tak ale začiatky vždy bývajú také zoznamovacie. V tomhle stadionu ste poprvé? Nebo? Ja som v Plzni prvýkrát v živote, takže mal som aj trošku problémy trafiť na hotel včera, ale našťastie som tu. No. Proč nevyšly nabídky třeba z KHL nebo... Ja som KHL neriešil, takže ja som chcel ostať v Európe. Plzeň vyšla ako prvá taká priorita, takže som tu. Minulá sezóna byla taková zvláštní nebo kostrbatá. Ztratil člověk trochu chuť do hokeje, nebo jí má o to víc teď, když... Ani nie, však samozrejme, že roky pribúdajú, tak chcete mať trošku takú pohodu a ja osobne som chcel mať tu už v Európe, už do Ruska sa mi moc nejak nechcelo, takže to už človek, hráč cíti v sebe, čo môže a čo nie. Tak samozrejme, ja som sa neprišiel iba si tu zahrať hokej, samozrejme, že chcem ukázať, čo je vo mne a samozrejme pomôcť týmu na začiatku sezóny a potom, čo sa bude diať ďalej, to už sa vyrieši samo od seba, takže ja už to nebudem nejak plánovať a možno sa udejú veci, že aj tu ostanem celý rok, možno nie, čas sa uvidí.